Otca i od nášho Pána Ježiša Krista. Bratia a sestry, slovo Božie pre posilnenie našej viery čítame v Evanjeliu podľa Matúša. V 28. kapitole od 1. verša takto. Po sobote na úsvite, v prvý deň po sobote, prišla Mária Magdalena a iná Mária pozrieť hrob. A hra nastalo veľké zemetrasenie, lebo aniel Pánov zostúpil z neba, prišiel, odvalil kameň a sadol si na. Jeho zjav bol ako blesk, jeho rúcho biele ako sneh. A strachom pred ním chveli sa strastovia a zostali ako mŕtvi. Aniel povedal ženám: Vy sa nebojte, lebo viem, že hľadáte Ježiša, toho ukrižovaného. Nie bol tu, lebo vstal, ako bol povedal. Poďte, vidíte miesto, kde ležal. A choďte rýchlo, povedzte jeho učeníkom, že vstal z mŕtvych a hľa predchádza vás do Galilei, tam ho uvidíte. A hľa povedal som vám. A odišli rýchlo od hrobu, so strachom i s veľkou radosťou bežali to zvestovať jeho učeníkom. A ako šli zvestovať to jeho učeníkom, a hľa Ježiš stretol sa s nimi a riekol: Buďte pozdravené. A oni pristúpili k objavným nohám a kláňali sa mu. Ježiš im riekol: Nebojte sa, choďte, zvestujte to mojim bratom, aby šli do Galilei, tam ma uvidia. Blahoslavení sú tí, ktorí počúvajú Božie slovo i zachovajú ho vo svojich srdciach. Amen. Thank you.
Bože, všemohúci Bože, teraz sme tu zhromaždení, aby sme ti vzdávali chválu a vďaku za skriesenie tvojho syna. Za to, že sa naplnilo tvoje slovo, že aj táto radostná udalosť nám pripomína, že ty si verný a bdieš nad svojim slovom a že všetko, čo tvoje slovo tvrdí, sa raz naplní. Tak Pane, buď nám teraz milostivý. Požehnaj tento čas na našich srdciach, aby sme odtiaľ odchádzali posilnení vo viere a radosti z toho, že náš Pán žije na veky vekov. Amen. Slovo Božie, bratia a sestry, ktoré bude základom nášho dnešného kázania, nachádzame napísané Evanjeliu podľa Matúša. V 28. kapitole vo veršoch 19 až 20 takto. Choďte teda, čiňte mi učeníkmi všetky národy, krstiať ich meno Otca i Syna i Ducha Svätého a učiať ich zachovávať všetko, čokoľvek som vám prikázal. A aj ja som s vami po všetky dni až do konca sveta. Bratia a sestry, včera sme sa pozreli na to, ako evangelista Lukáš opísal skriesenie Pána Ježiša Krista. Dnes sa pozrieme na Matúšovu zápis. Ten začiatok je veľmi podobný, čítali sme ho od spola Pánovho. Ženy prichádzajú k hrobu, ale hrob je prázdny. Matúš však trošku upresňuje, že ženy prišli práve vtedy, keď bol odpálený kameň. A hneď nastalo veľké zemetrasenie, lebo anjel Pánov zostúpil z neba, prišiel, odvalil kameň a sadol si naň. Jeho zjav bol ako blesk, jeho rucho biele ako sneh a strachom pred ním chveli sa strážcovia a zostali ako mŕtvi. Aniel povedal ženám, vy sa nebojte, lebo viem, že hľadáte Ježiša, toho ukrižovaného. Takže strážcovia mali dôvod zaujímať, tí vojaci, ale ženy prišli s iným motívom, s takou vďačnosťou prišli k tomuto hrobu, hoci so smutkom, ale odchádzajú z toho, od toho hrobu s veľkou radosťou. Odišli rýchlo od hrobu, so strachom i s veľkou radosťou bežali zvestovať jeho učeníkom. Takže prežívajú veľkú radosť. Matúš neviaže takých podrobností, jeho zápis je stručnejší, ale na rozdiel od iných evangelistov zachytil jednu dezinformáciu, alebo hoax, také moderné slova, ktoré postarom sa dajú nazvať jednoducho lož, klamstvo. Súvisí to s tým, čo sa stalo v sobotu po Veľkom piatku a pred tou veľkonočnou nedeľou. Zhromaždili sa veľkňazi a farizei Pilátovi, hovoriac, Pane, aj rozpomenuli sme sa, že ten zlodca rýchlo ešte zažíva, po troch dňoch bude spriesnený. Rozkáž teda stráži hrob až do tretieho dňa, aby až za neprišli noci jeho učeníci, neukradli ho a nepovedali ľudu, vstal z mŕtvych. A bude posledný blúd horší ako prvý. Odpovedal mi Pilát, máte stráž? Choďte, strážte, ako viete. A šli, zabezpečili hrob, zapečatili kameň a postavili stráž. Toto je taká dôležitá zmienka, lebo vlastne tí veľkňazí, farizei si lepšie pamätali to, čo povedal Pán Ježiš. Keď človek koná dobro, hrozí nebezpečenstvo, že ho robí polovičato, že nedotiahne veci do konca. Začne a nedokončí. Ale ľudia, ktorí vykročia na cestu zlá, sú niekedy, alebo zvyčajne, dôslednejší. Chcú ešte dotiahnuť teda svoje zlé plány do konca. Tu môžeme si pripomenúť aj to slovenské príslovie, že podľa seba súdim teba. Oni si myslia, že teda učeníci by boli schopní ukradnúť telo a potom hlásať niečo, čo by vedeli, že je čistá lož. Teda ukradnú telo a budú hovoriť, náš Pán stal z mŕtvych. A ako dôkaz uvedú prázdny hrob.
Bolo to však veľmi iracionálne toto predpokladať, lebo učeníci boli demoralizovaní, boli frustrovaní, boli veľmi vystrašení. Ale Pilát im povedal, OK, v poriadku, nebránili im, máte stráž, strážte ako viete. Ešte je zaujímavé to, čo povedali Pilátovi, bude posledný blúd horší ako prvý. Toto je veľmi poučné, stačí to znegovať a máme vlastne niečo, čo je naozaj pravda. Posledný blúd bude horší ako prvý. Myslia tým, že teda, keď sa rozšíri medzi ľuďmi, že Kristus stal z mŕtvych, tak to bude ešte horšie. To tá pôvodná informácia, že je Mesiáš, že prišiel, lieči, uzdravuje. A tak mali čo robiť, aby nejakým spôsobom dosiahli Kristovu smrť. Ale hovoria, a toto bude ešte horšie, ak sa medzi ľuďmi rozšíri, že stal z mŕtvych. Nazývajú to ako blúd, z ich pohľadu to bol blúd, ale z nášho pohľadu je to poučné, aká dôležitá je správa o skriesení. Lebo naozaj, ak by nestal z mŕtvych Pán Ježiš, tak by znamenalo, že nie je pravý Mesiáš. To by znamenalo, že by klamal v tom najzásadnejšom, v tom najpodstatnejšom. Niekoľkokrát povedal, že stane z mŕtvych, a ak by nestal z mŕtvych, tak to by znamenalo, že si vymýšľal, že hovorí o tom bajky, že klamal. Preto tak veľmi zvorazňujú apoštoli, že vzkriesenie Pána Ježiša je dôkaz toho, že je naozaj Boží syn. Verňazi a farizei to tiež chápu zo svojho zlého pohľadu, ale neveria tomu, že by mohol naozaj stať zmrtvých. Ale myslia si, že učeníci by mohli prísť a ukradnúť to telo Pána Ježiša Krista. A potom by šírili niečo, o čom by vedeli, že je lož. A naozaj sú ľudia, ktorí sú schopní hovoriť niečo, o čom sami dobre vedia, že to nie je pravda. Že to je klamstvo. Klamstvom sa totiž dá veľa získať. Ostaňme ešte pri tom, ako to nakoniec dopadlo. Tí vojaci nezaspali. Tí vojaci si verne plnili svoju úlohu. Vieme, že rímske vojsko malo veľmi prísnu disciplínu aj pod hrozbou prísnych trestov. Dostali to strážiť nie nekonečne, ale len 3 dní. Do 3. dňa mali strážiť ten hrob. Tým, že to sa počíta tak, že Veľký piatok je prvý deň, potom je sobota druhý deň a Veľkonočná nedeľa je 3. deň. Čiže už nikoho netrebalo strážiť a všetko by vlastne potom nejako sa utišilo, uhasko by všetko. Ale na 3. deň na úsvite, práve keď tam prišli ženy, práve vtedy bolo to zemetrasenie, ktoré poslúžilo na to, aby sa odvalil ten ťažký kameň. Všimnime si, čo tu píše Matúš. Strachom pred ním, teda pred anielom, ktorý tam bol, chveli sa strastovia a zostali ako mŕtvi. Čiže oni by ubránili ten hrob, alebo nejak ochránili by ten hrob pred krádežou. Ale proti moci Božej boli bez šance. Potom odišli, ďalej čítame, keď odišli, aj hľa niektorí zo stráže prišli do mesta, oznámili veľkňazom všetko, čo sa bolo stalo. Zhromaždili sa teda so staršími, poradili sa, dali vojakom hodne peňazí a povedali, povedzte, jeho učeníci prišli v noci, ukradli ho, keď sme my spali. A keby sa vládar dopočul o tom, my ho upokojíme, urobíme všetko, aby ste boli bez starosti.
Oni však vzali peniaze, urobili, ako ich poučili. A táto zvesť je rozšírená medzi Židmi až dodnes teda. To dodnes znamená ten čas, kedy Matúš písal toto evanjelium. Že v tých dejinách, v tých prvých desaťročiach šírenia evanjelia toto Matúšovo evanjelium vzniklo. Takže čo tu vlastne, bratia a sestry, vidíme? Vidíme tu vlastne to, ako sa šíri dezinformácia, alebo posledne pri takom starom klasickom výraze, ako sa šíri lož či klamstvo. Samozrejme, bolo potrebné aj zaplatiť tým vojakom, a nielen zaplatiť, ale ešte im slúbili, že aj upokoja vládara. Lebo tí vojaci, keby teda vyšlo najavo, že zaspali počas stráže, tak by im hrozil za to trest. Takže dostali ako keby dvojakú motiváciu. Že sa nejako utrúpla to, že zaspali, hoci pritom vlastne oni vôbec nezaspali. A zároveň dostanú veľa peňazí za to, že sa bude šíriť lož. Že tí vojaci zaspali, že učeníci prišli a že ukradli telo. A mnohí tomu naozaj aj uverili. Keď kresťania hovorili, že Kristus stal z mŕtvych, tak na to bola nejaká kontraargumentácia. On vôbec nestal z mŕtvych, to len učeníci ukradli jeho telo. A z tohto hľadiska bolo dobré, že ten hrob bol tak strážený. Lebo to nestrážil ten hrob jeden človek. A musela byť nejaká jednotka, ktorá ten hrob zapečatila a strážila. A teraz skúsme povedať, ako mohol bežný človek rozlíšiť lož od pravdy. Niektoré klamstvá sú naozaj veľmi sofistikované, teda veľmi tak premyslené, že bežný človek ich ani neodhalí. Napríklad pri kriminalistike sa niekedy stávalo, že zločinec sa nejako dokázal ospravedlniť, vyviniť, ale keď prišli mikroskopy, keď prišiel objav DNA, tak oveľa lepšie dôkazy sa dali získať a už bolo jasné, že daný obvinený je skutočne ten, kto ten zločin spáchal. Ale vtedy skúsme si predstaviť nejakého bežného človeka. A počuje dve rôzne informácie. Jedna informácia je, Kristus stal z mŕtvych, hrob je prázdny. A druhá informácia je, hrob je prázdny, ale preto, že učeníci ukradli telo. A kde si ho schovali. A teraz, ako mohol bežný človek, obyčajný, jednoduchý človek, ako mohol rozlíšiť, že kto má pravdu? No skúsme uvažovať takým jednoduchým gauzovským rozumom. Niekedy sa stane, že zlodeji vniknú, dokonca do domu vniknú a tak tichučko konajú svoju prácu, že ukradnú niečo tak, že tí domáci sa ani nezobudia. Lenže tu trebalo odvaliť veľký kameň. Ťažký kameň bolo treba odvaliť. Tí vojaci tam boli blízko. Aj keby zaspali, tak odvalenie takéhoto kameňa by ich určite zobudilo. Potom aj s ľudským telom vieme, s mŕtvým telom nie je až taká jednoduchá manipulácia. Aj to by žadovala istý nejaký ruch, nejaké zvuky. Takže až je pust ten zvyk, že rímski vojaci keď strážili, tak naozaj strážili pod hrozbou prísnych trestov. Takže bolo to veľmi také klamstvo, ktoré stalo na slabých nohách. Dalo sa odhaliť. Ale otázka je, čo mu človek chce veriť. Či chce veriť tomu, čo sa mu viacej páči, alebo či chce veriť faktom a skutočnosti. Niektorí pri tej veľkonočnej lži boli oklamaní.
Ale tí vojaci, ani tí farizeji, veľkňazi, o nich nemôžeme hovoriť, že boli oklamaní. Oni presne vedeli, čo je pravda a napriek tomu sa rozhodli šíriť lož. Vojaci preto, že dostali zaplatené, a farizeji a veľkňazi preto, lebo tak nenavideli Krista, že radšej šírili klamstvo, ako by mali uznať. Milili sme sa. Naozaj je to Mesiáš. Naozaj je to spasiteľ. Takže, bratia a sestry, naozaj je veľmi dôležité aj v dnešnej dobe, aby sme sa nenechali oklamať. Niektoré veci nevieme rozsúdiť, ale používajme zdravý rozum. Vyhodnocujme si veci. A tak sa rozhodujeme. Pán Boh nám dáva aj múdrosť, aby naozaj sme sa nenechali zviesť oklamať na zlé cesty. A ešte jeden argument je, že učeníci boli takí bezmocní, takí uskrašení. Bali sa tam jednej ženy, ktorá hovorila, aj ty si bol s Ježišom Nazarecký. Ku krížu len jeden sa odvážil učeník Jan. A ešte aj na veľkonočnú nedeľu večer zo strachu boli kdesi pozamykaní. To je nepredstaviteľné, že by oni teraz prišli a premohli by nejako tých vojakov, odvalili kameň, získali to telo, kde si ho potom skrýli. A potom by celý život hlásali niečo, o čom by vedeli, že je klamstvo. Vieme, že takmer všetci zomreli kvôli viere. A ťažko človek zomrie za niečo, o čom dopredu vie, jasne vie, že to je lož, že to nie je tam. Ale poďme teraz ďalej, bratia a sestry, tej radosnej časti tejto kapitoly. Učeníci počujú svedectvo zo strany žien a išli do Galilei, kde sa teda Pán Ježiš s nimi mal stretnúť. Prečo práve do Galilei? Galilea bolo miesto, kde to všetko začalo. Tam začal Pán Ježiš zhromažďovať svojich učeníkov. A tam ich zavolal. Tam sa s nimi stretol už ako skriesený Pán. Keď ho uzreli, poklonili sa mu, niektorí však pochybovali. Ježiš pristúpil k ním a povedal im: daná je mi všetka moc na nebi a na zemi. Choďte teda, čiňte mi učeníkmi všetky národy, krstiať ich meno Otca i Syna i Ducha Svätého. A učiať ich zachovávať všetko, čokoľvek som vám prikázal. A hľaď, ja som s vami po všetky dni až do konca sveta. Takže máme tu kľúčové slovo nášho spasiteľa. Skriesenie umožňuje toto slovo nášho Pána. Skriesenie nás vedie k tomu, aby sme toto naplnili. To je tá vôľa Božia, vôľa Kristova pre naše životy. V prvom rade ide o to, aby sme my sami boli učeníci Pána Ježiša Krista. Aby od Neho sme sa učili, ako máme žiť. Aby sme sa nenechali oklamať rôznymi modernými pravdami, ktoré v skutočnosti vôbec nie sú moderné. Všetko tu už bolo. V dejinách bolo veľa pokusov nejako prekrútiť, oklamať ľudí, aby neverili tomu kresťanskému učeniu. Takže v prvom rade je výzva pre každého človeka, aby sa stal učeníkom Pána Ježiša Krista. Je to veľmi dobré slovo, ktoré nemá nejaký nános. V stredoveku bol bežné, že bol nejaký remeselný majster. On mal takých svojich tovarišov, učňov, ktorí prišli k nemu a riadne u neho žili, bývali a naučili sa to remeslo a potom postupne sa osamostatnili a mali svoju dielu. Podľa všetkého Pán Ježiš tiež ovládal jedno remeslo. Jozef bol tesár, tak možno predpokladať, že aj Pán Ježiš sa niečo z toho naučil do 30-ky.
totiž žil taký súkromný život v rodine, tak zrejme je to tak, že pracoval ako tesár a potom ako 30-ročný začal svoju verejnú službu Mesiáša, Spasiteľa a záchrancu sveta. Takže Pán Ježiš by mohol naučiť možno aj tomu tesárstvu, ale netušil tých 11 tesárstvu, ale učil ich tomu, ako majú žiť v svoj život. A teraz od nich chce, aby toto posunuli ďalej. A zjavne boli v tom úspešní, kresťanov je teraz o mnoho viac, bolo ich 11, ale hneď na svetodušné sviatky už ich bolo 3000, potom 5000. A v priebehu tých 2000 rokov sa počet kresťanov naozaj veľmi rozšíril. Ale tu je vlastne dôležité to, akým spôsobom je človek kresťan. Či len navonok formálne, že jeho meno je kdesi napísané v nejakej matrike, v nejakom zozname členov, alebo či je naozaj učeníkom Pána Ježiša Krista. Či sa učí od neho, ako má žiť svoj život. Pán Ježiš toto zdôrazňuje tým 11. Aby získal ľudí pre neho a potom, aby ich učili zachovávať všetko, čo im prikázal. Tu je to veľmi dobre formulované, vysvetlené, lebo nestačí ľudí naučiť to, že Pán Ježiš hovorí, odpúšťajte si. Ale je potrebné ľudí naučiť odpúšťať si. To je ako z autoškolov. Jedna vec je teória, to je v poriadku, ale potrebná je aj tá praktická časť autoškolov. Taká praktická časť je aj ten život kresťana. Jedna vec, že sa niečo naučím, že niečo viem, ale potom naučiť sa podľa toho žiť, podľa toho konať, takto sa správať. Na to máme celý život. Tam nie je nejaké ukončenie toho vzdelávania. Celý život, od detstva až po starobu, ak Pán Boh nám umožní, aby sme sa starobu dožili, sa máme učiť žiť ako jeho učeníci. A zachovávať to, čo on nám prikázal. A preto, bratia a sestry, kedykoľvek prídeme na služby Božie, počujeme nejakú kázeň, alebo sami si čítame niečo z Božieho slova, vždycky tam má byť aj ten praktický prvok. Nie len to, že niečo sa dozvieme. Ale vždycky je potrebné uvažovať nad tým, ako sa zachová. Čo urobí. Lebo je ľahšie žiť ako formálny kresťan. Je ľahšie žiť tak, áno, som kresťan, ale žijem si po svojom. Ale žiť tak, ako to Kristus chce od nás, to už je niečo náročné. A niekedy to je veľmi ťažké. Ale Kristus žije, Kristus stal z mŕtvych. A celá táto 28. kapitola a vlastne celé toto Matúšovo evanjelium končí tým povzbudzujúcim slovom. Ja som s vami po všetky dni až do konca sveta. Deti sa si trošku trápia pri katechizme, kde je reč o tom, že Kristus podľa svojej telesnej prirodzenosti už viacej nie je tu na tejto zemi. Ale podľa svojho ducha milosti je stále s nami a nikdy nás neopúšťa. Ako človek je v nebi, ale duch je tu medzi nami. A preto, bratia a sestry, my môžeme toto slovo naplniť. My sa môžeme naozaj učiť vo svojom živote žiť ako učeníci Pána Ježiša Krista. A to sme aj včera o tom hovorili, tie kresťanské hodnoty, oni nie sú nejaké náročné na to, aby človek ich pochopil. Vieme veľmi dobre, ako sa má človek správať v manželstve, ako sa má správať v práci, ako sa má správať v rodine, v susedských vzťahoch. Vieme veľmi dobre, čo sú tie základné
kresťanské princípy a hodnoty a pripomíname si ich každú nedeľu. Lebo každý nejaký text, ktorý čítame z Písma svätého, nás učí o nejakej kresťanskej pravde, o nejakej kresťanskej hodnote. Ale dôležité je žiť podľa toho. Pokúsiť sa podľa toho naozaj žiť a takto sa správať. Nie je to jednoduché. Lebo žijeme v nepriateľskom svete. Žijeme tak, že sami máme v sebe naklonosť ku zlému. Ale je tu aj tá pomoc nášho Pána, ktorý povedal, ja som s vami po všetky dni až do konca sveta. Amen. Tak ti, Pane Ježiš, ďakujeme za tvoje slovo. Ďakujeme ti za to, že žiješ na veky vekov. My toto všetko chceme naplniť. Pomôž nám, aby sme vedeli rozlišiť pravdu lži. Daj nám múdrosť, aby sme sa nenechali oklamať, ale aby sme sa vedeli správne rozhodovať. Tak, Pane, dotýkaj sa nás, ochraňuj nás. Amen. Oče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuvod nás do pokušenia, ale zbav nás od zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo i moc i sláva až na veky. Amen. A pokoj Boží, ktorý prevýši každý rozum ľudský, ten nechaj srdcia a mysle naše v Kristu Ježišovi, Pánovi našom.